OK, hello guys. No, bohužiaľ dneska nebudem môcť hrať na update, takže zase z toho nenatočím video. No, každopádne dneska budem hrať na publiku a musím tam vydržať neviem koľko. Kto to kupuje? Ty vole, tu má typeček. Gangster futera tam má. No tak to nič. Takže dajte na toto video odber a like. Počkaj. Počkám si tu a potom pôjdeme kradnúť. Takže Bohužiaľ, toto je môj druhý účet, takže tu nemám nič moc a Galaxy Fruli, to je dobré. Takže dobrý Kebyže to deň. je lepší. Volám, či vlastne nepoviem vám radšej moje meno na Robloxe, ale dajte môjmu bratovi like a odber. Andrejo, buď ticho, snažím sa natočiť. Týpek to má! A Tukano banánu. už ho prestanem otravovať pri tomto videu. Týpek bude mať otvorenú blízko, nice. Toto kupujem. Keď tam povedalo to tripy tropy, tak ja som myslel, že je to tripy tropy tropa tripa. Ber Tukano banano. Ne, ona ma tu zavrela, typečka. Takže musím ostať takto. GG. Všimol si ma, ne. Tukano banánu. OK, pôjdem odtiaľto preč. Respawn. Počkaj, čo majú vedľa? Oproti toho. To je ten typek, čo tu všetko kupuje. Ne, až za toľko sekúnd. Pôjdem kradnúť, ten už nemá. Kam? Ale tento má voľnú bejsku, tak ukradnem mu brr patapím a hneď ho selnem. Snad mu to nebude... GG. Chcel som mu ukradnúť aspoň... Bro, kto to kupuje? Počkať. Ty vole... Traco de la pela dustuc. A on je hneď vedľa, bro. Bež. Nice, máme prvého. Nice. Mega nice, bro. A ešte vám niečo poviem. Yes, sir. Môj brat hrá na mojom účte na tablete. Hral by aj na telefóne, len nemá 2 telefóny. Ne, on to lívanul. Takže... Ale napojil sa ďalší, ešte lepší. Berem mu Rhino Toasterino, to bez pohybu. Nič moc. Či? No Rhino Toasterino bude asi najlepší v tejto bejske. Počkajte, mám otvorenú? Nie, dobre, mám zatvorenú. Nice. Dobre, 3. Takže jak budem mať otvorenú bejsku, tak hneď zdrhám. Bež! Ne, týpek ma tu zavrel respawn. Bro. Musím si chrániť tohto Trakodukotulu de la pela dustuc. Na chvíľu sa to otvorí. Pretože som ho ukradol typečkovi, čo mal len jediného brainrota v trojtej bejske. Kebyže to je tak Girafa Celestre, bro. Bro, typek
Typek chce urobiť Los Tung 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 Sitos. Myslí si, že to bude a myslí si, že to bude fungovať. Bro, tam je tak vzácný brainrot. Čo? Nubiny picaniny. Pip. Typek je AFK. Čo to znamená? Že nemôže chodiť. Bro, tým pádom môžem ísť hore. Gatino takoto. No zabudni, bro. Zabudni. Jak si sa tam vôbec dostal? No, každopádne chcípni. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Marikon ti to chce kradnúť. Nech si ho nechá. Prečo? Ja tu mám Gatino. Poď. To je Bro ten si typek. myslí, že mi ho ukradne. No nech zabudne. Tripa, trova, tralala. Bro, on mi ho ukradol. Lira. Tung tung sahur, boneka. Takže pozrieme sa na jeho trojtú bejsku poriadne. Si to skákacie. Skorej. Ale ja nemám zrovna toto. Gatino takoto. To je náš cieľ, ktorý musíme získať, bro. Neodídem, počkaj, čo má hore? On tam naozaj nemá nič a zamky na to. Na čo? Že Marek? Na čo, keď tam nemá nič? Počkaj. Už len chvíľka. On si ma nevšimol. Jako na publiku on si ma všimol, bro. Do prdele. Nechaj si tam tú svoju sentry, či čo, jak sa to volá? Má otvorené? Ne, on si ju zatvoril. Nezatvoril. Oh my god. Balerino, lololo, bro. Balerino, lololo. Gatino takoto. No nič, berem balerino, lololo, bro. Berem balerino, lololo. Bež s tým balerino, lololo. Čo? Bež s ním, bež. Ne, Čo? on mi zmizol. Prečo? Ne, bro. Neviem, ale zmizol mi. Majek, Niekto ma slapol. Majek, mám to! Komu to je? Super, tak si to skladaj. Hej, chill. Gatito takoto musíme získať, bro. Pasuje! Keď ho získame, tak dajte like a odber. Lebo na publiku, viete, ak je ťažké prežiť reálne. Keď máte otvorenú bejsku ešte. Áno. Ale keď v nej nemáte nič, tak je to chill. A môj brat vlastne hrá na mojom účte, takže neho získa a za to mu dám odber na jeho video. Nemôžeš. Prepačte, ja viem, že nemôžem, ale keď budem môcť, tak si to video pozriem a dám mu na to odber. Nie, na video sa nedáva odber. Odber sa dáva na kanál. Na video sa môže dať len like. Tak na video dám like. A na kanál odber. Like a odber. To by ste mali dať všetci, samozrejme. Áno. A kto o tom pochybuje, ten je mŕtvy. Pip. Nerobím si srandu. Ale nepochybujte o tom, že by ste mali dať... to je tak easy. Ja mám v tom dvojitú bejsku tiež. Majek! Pšt! Ja som našla. Super, ale na to, čo mi to tak ma nechá. Počkaj, ten typek to nevie asi. Ten typek to nevie. Nie, tentokrát to nevie. Balerino lololo je môj, bro. Balerino lololo je môj, lebo ja poznám tú taktiku. Všimol si ma? Nevšimol.
Musím ísť. 34, 32. Bro, musím to získať. Ajaj. Ne. Bro, ne. Plus. Že to není jeho blízko. Není. Tak prečo to tam nadstavil, bro? Nenadstavuj to tam, keď to není tvoja blízka, však nechaj si koho chceš. Nechaj si koho chceš reálne. Marek, on chce... Sme tu. On určite vie, že že chceš zobrať balerínu lololo a on ho chce tiež, tak preto to robí. No, teraz som síce povedal, ale... Ne, to je ten týpek. Bro, ber gatinu. A teraz poskakuj, bro. Ty ho musíš ukradnúť. Ukradni. Parek Mamat bude najlepší. Toho chcem získať. Nobiny pizzanini. Parek Mamat. Ber Parek Mamat. Bro. Parag mama. Ne, on tu není, že? Není to. Čo zás? To ani není ten typ. Galaxy Event, bro, yes, sir. Gatino taký, to je môj. Samozrejme. Gatito takoto. Dobre, ešte 98 sekúnd, to je chvíľka. Ne, chill. Tak proste... Bro, nechaj mi aspoň jedného. Nie, Marek... Nechaj mi ho, nice. Ukradneme mu všetkých. Bro, vykradneme ho, musíme ho vykradnúť. Tvoja kamera. Ups, pardon. Gatito takoto musí byť môj. Andro, ty to nerobí. Od teba je to divné. Počkaj, on nevie typek. Typek o tom nevie. Nice. Máme balerinu lololo, ktorého si samozrejme nechá typek. Počkaj, ale ja sa tu musím takto postaviť. Nevšimne si ma typek. Musím tu ostať. On si ťa všimol asi? Nevšimol, typek. Ne, takto ne. Už si ťa všimol, že... Typek, musím poskakovať. Poskakuj, bro. Ne, 13. Poď. Ukradni mu niečo. Poď. Poď, Parek Mamat. Ne. Sakra. Ja nemám nič. Bro, nechaj ma. Prečo to nadstavuješ? Bro, veď... Marek, nie, nechaj mu to. Ty si zober Lucky Block. Ale však on tu nemá Lucky Block. Admin. Však admin Lucky Block ani nemá. Ale ja tým zobrať myslím, akože choď si počkať, kým niečo bude. Jako admin Lucky Block tam teraz bude, mi chceš povedať áno? Asi. 200k, to nechce nikto. Bro, zakúpil bambiny krstení. Má tu Los Nubinitos? Nemá. Los Nubinitos. No to fakt existuje. Počkať! Tranos Turbo. A beraj toho zlatého potom. Či? Typek to tu má lepšie? No, Los Nubinitos samozrejme chcem. Ale typek s tomu sa hovorím hodno. Počkať, ale teoreticky. Toto si ber. To zlatého. Tomuto typkovi kradnem. Nie, Tranos Turbo je lepší. Tranos Turbo je horší vlastne. Tak si bere toho zlatého. Nie, Lerule je vlastne horší. Počkaj, je niekto dole? Nie. Poď.
81. Tranos Turbo 3 mi za plus. A ešte jedna Tranos Turbo. bejska. Jedna bejska a druhá bejska. No, on ma našiel ten typek. No. Čo našiel? Počkej, Spider... Ne, nechaj ma typečka. Čo robíš, Andrejo? Nerob s tým nič. Nemám tam 100%. To je jedno. Nepotrebuješ tam 100% zas. Potrebujem. Bro, veď to ani není tvoja bejska, mladíš sa tam zbytočne. Bro, má balón. Balón? Jaký balón? Počkaj. To je... bro, má dosť robírtov. tvoje. Bro by ma mohol aj zabiť. Obidve. Zasnúbený to. Marekové, druhé moje. Ježiš! Proste nerobte nič. Poď, musíme mu niečo ukradnúť. Brainrod Gooda chcem, Brainrod Gooda, bro. Keď si to otvorí tú bejsku, tak bežím parkour ako hovado. Ospravedlňte, mám. Toto video asi nedám, že... Bro, na čo ma hituješ, keď to není ani tvoja bejska? Keď ma hitne ešte raz... Bro, poď. Los tung sitos dison. Los tung sitos dison. Musíme sa mu dostať do bejsky. Ja nemám nič v bejske, pretože som si všetko sám, nevadí. Nechaj ma, typka. Bro, ten typek, tí typci by ma nechali, keď budem skackať. Parák má mať mát. Pobežíme parkour, bro. Na tom druhom účte som oveľa lepší, tam mám aj lavaku. Buďte obidvaja ticho, ničite mi video. Takže, plus. Čo má dole? Nič nemá dole. Budí bum. Hej, chill. Skáč. Bro ma mláti jak hovado. Poď. Bež, sakra! Ne, on to zamkol. To je ten tung saur. To je jeho bejska. Tento typek má dobré veci. Bro, necháš ma? Plus, môžeme sa rozdeliť o tie veci. Hore má niečo. Čo má hore? To je tento typek. Ja už vykradli chudáka. Čož tým pádom som ja chudák. Berem Rina Toasterina. Ne, nechaj ma, typeček. Rhino Toasterino. Magor. Debil Magorský. Nechaj si ho, bro. On je debil Magorský. Andrio, ničíš mi video, bro. Nechaj si ho, dobre, už idem. Bye. Čau, debil Magorský. Andrio, toto video... Už ťa nepotrebujeme. Andrio, v tomto videu nemôže žubiť nadávky. V jakej mašine, bro? What? V jakej mašine? Bobrito, karamel, jaj, gorilo sub vofero. Ne. Ber bombardíru krokodilo! No dobre, to zase tak dobre není. Ja mám toľko brainrotku, že sa z toho môžem aj posrať. Ježiš, prečo? Ďakujem! Hej, dá mi ho kradne. Ja i moja bejska je na druhej strane. Tento typek.
No som úplne zabudol. Už prešlo toľko? Nice, už 44 iba. Ja sa o tú bejsku Je tam niekto? Není. Marek, bombardiro krokodilo. Nechcem ho. Lepšie Parag má mať. Poď do bejsky. Plus, to není on. Marek, a ešte potom niekomu ukradni tých dvoch a potom ešte jednému ukradni. Plus. Aby som mal lov Parag mat. To neexistuje. Bež do bejsky. Rozkradaj. Parag má mať. Poď, Parag má mať, ber. Tak Parag mám ich zober 4. Chcem vedieť, čo by mi padlo. Nič. Ne. Že to nezamkne. On to zamkol, bro, ne. Ja mu ho musím proste ukradnúť, aspoň som v jeho bejske. Čo má hore, typek? Ja tam sa nemôžem dostať. Nech mi ukradnú, čo Parag chcú. mad. Plus. Nechaj mi ho, Parag Mad. Iba jedného mu ukradni, aby jedného mal. Dobre, nelívil. Kebyže lívne pre istotu, tak si... Počkať, tento Traco della Peladus bol môj. To on ti to ukradol. Áno, on. Ale lepšie Parag má mať. Je to Janička. Ja viem. Ale keď natočím, tak... Čo? Ja som vnútri. Jaj? Tak, môj brat to zatiaľ čaká, kým sa to domkne. Nemá hit, ne? Nice hit, to má. Moc díky. Že mi nedá jail. Nedá. Ha. Brotolivo. Oj, pripojil sa niekto ďalší. Hore bude mať Los Combinaciones, že? Hore bude mať Los Combinaciones, že? Nebudem. Tento typek nič nemá. Či? Dole by teoreticky niečo mohol mať. Tam vždycky má niekto niečo. Bro, ale ten typek to lívnul. Ešte... Odin dun! Bežím! Oh my god! Odin dun! To si snad robia srandu. Idem hore, tam má niečo dobré. Liri, to si nechaj. GG. Takže pôjdeme dole. No jasné. Odin dun! No jasné. Tak si ho nechaj. Prečo? Ja chcem Los Crocodilitos. Nemusíš mať Los Crocodilitos, však tu má typek... Odin duna, bro. Tigrlini, watermelini. Ne, nechaj mi ho. Odin dun. Odin dun je môj. Potom hen toho. Odin dun je môj. A ty buď ticho, Andrejo, ničíš mi celé video. Toto video samozrejme musí ísť, lebo však ukradnem Odin duna, tak prečo by nevychádzalo? Budem látička vo vnútri Odin. Bro, zradca! Vypadni! Aha, lebo to je on. Bro, vypadni. Ne, on to lívnul. Yes, on to lívnul vlastne. Prečo? Lebo typek tu má také bomby, že až. Lebo keď to líbne, tak mu to tam ostane a ty mu môžeš ukradnúť čo len
Nie, lebo Chceš? tento druhý tu má Coco Fanta Elefanta Diamond. Bro, jak si sa tam... Orangutiny, ananasiny, to... Nie, lepšie Coco Fanto. 4, 3, 2, 1, choď. A choď, a choď, Všetkých a ber. choď, a choď. Všetkých ber. Ale nie naraz. Bro, čo robíš? Jak? Hej, ja som ho poctivo stýlnul. Nekradni, bro. Nekradni. Ale pozri. Hej, kto to bol? A odkiaľ to išlo? To bol ten... Coco Fanto, elefant. Ne, bro. Plus. Tak normálny kokofanto. Môže byť? Typka mi ho typka mi ho nechá. Či? Nechá mi ho? Normálneho mi nechá. Yes, bro. Odkiaľ to išlo? To je fuk. Hej, typek je zradca. On ma chce len slapovať. To on ťa za každým slapol. Neslapol, lebo tá bejska bola zavretá. To ma slapla tá typka za toho najlepšieho Diamond Kokofanta. Počkaj, vedľa je moja bejska. Vedľa je moja bejska, tak preskačem parkour. Orangutiny, ananasiny. Wow, wow, wow. Buď ticho. Bananuči. Manky uči. Buď ticho, nikoho nezaujíma, jak brbleš. Pandy, banany. Nerobím si srandu. Ten druhý typek je L. Na druhom účte mám bro lavaku a on si tam kupuje bro on cappuccino assassino. Cappuccino, assassino. Rozprávaš divne. Assassini, cappuccino. Prestaň! Pos! Edmi! Pos! GG. Viete, koho by som rád chcel? Rád chcel, to nedáva zmysel. Najradšej by som... Bro, typka mi nenechá ani kokofanta a ona to lívla. Bro, kebyže mi ho nechá, potom to lívne. Nech mi nechá aspoň toho kokofanta. Bro sa bojí, že mu ukradneme lavaku. Už. Čo tomu ukradni? Tento je ten typek, áno. Tak ty to ideš robiť potajomky? Áno, idem. Lebo on má moju tráku de la pela dustuc. Poď. Ježiš, prestan ty. Ukradni tomu druhému typkovi, tomu... Neukradnem. Los. On už nemá. On už tu není. On už to líbol. Pretože sme všetci kradli. Bro... Typkovi ukradli... Dober, tých troch. Zoberiem tráko de la pela dustuc. 6, 5, 4, 3, 2, 1 a som slobodný. Nice. OK, typek to možno nebude vidieť. OK. Ne, on vyskočil a videl ťa. Hej. No, strč si to do... Hej, žiadne haha, ty... Žiadne haha, bro. Žiadne haha. On si to zase zapal. To je hajzlík. SSS boss 1, či? Niekto nový sa napojil. No jasné, že sa napojil. Si v pohode? Dobrý, potrebujete pomôcť? Nech to páči, dám vám pálku. Bro, strč si to do...
Ty taký... Bros... Marek, však ty si toho lovnú to môžeš aj vytvoriť. A Nemôžem. na budúce video to... Nemôžem, potrebujem 4 friendov a jedno to mozgové autíčko. Lovnú binitos. Bro. A nikto to nestráži, bro. Ideme. Počkať. Najem sa a... Typek tu je. Ešte tvúrte. Oh my god. Serial, bro. Are you seriously now, bro? Za 30 sekúnd. Týmto za 43 sekúnd. A má odomknutého kavala virtuózo, keď hen tam je random. Počkaj, týpek možno nič nebude vedieť a nebude si musieť zamkínať. Bandačiny. A bomby nepovinný. No, typek. Zistil. Poď aspoň toho leru. Ten je vlastne lepší. Ne. Sakra. Kebyže tak mám tie robuxy. No bak. GG. Ale v pohode, toto je len chvíľku. Otrava. Nuclear slap. On proste to všetko kupuje. Ja to nedoženiem. Leru. Kam robíš si srandu? Nechaj si to. Je to. Bandačíny. Ne. Zničiť. Wow. Toto furt kupujem. Zničil som to. Či? To sa nedá zničiť, Marek. Dá. Vážne, jak? Tak, jak som to zničil, ja ne... on ma videl z tej besky, bro. Tralale. Marek, povedal si krátke. Dobre, to video bude dlhšie trochu. Počkaj, ale... Typek bude mať za chvíľu voľnú besku. Musím aspoň niečo ukradnúť.
Čo by som to bol za hráča bez kradnutia? What? Yes, sir. Kokofanto elefanto! To ber! Ježiš, nehuč po mne. Ne. Kokofanto elefanto, zober mu to! Mláčička veľká. Ber hento zlatú jahodu. Čo? Ja, strawberry flamingo. Počkej, prečo už nepočujem? Kokofanto elefanto. Niekto ho už dostal? Ne. Kokofanto elefanto. Kokofanto elefanto. Kokofanto elefanto. Druhý Kokofanto ide. elefanto. Kokofanto elefanto. Kokofanto elefanto. Bro, kokofanto elefanto, poďme. Kokofanto elefanto. Klú. A ona zrovna havkuje. Kita, Marek, ale Ne, typka nehavkuje. Marek, zober mu ho. Blueberry, ja to prosím. Marek, ale Neboj. ľahko sa chytá. Typka má rainbow carpet, bro. Kde ho zobrala? Ne. Toto nenávidím. Plus 4, 3, 2, 1. 0! Ne. 15%. Odin. Galaxy. Bro, Odin, Galaxy. Galaxy, Odin, bro. No tak, čo robíš? A čo tablet? Tablet má 15. No tak, potrebujem ho na rebírt. Ne, typek ho má. Percent 15. Mal tablet, teraz Ja ho som tam dal nabíjačku. a máš po ňom. A nabíja sa to. Nabíja sa tu. No a? Respawn? Prečo dávaš respawn? Prečo si dal respawn? Kto to kupuje? Šimpan. Bomba mi negodene! Ježiš, neuč, to je slabý. Berto! GG. Typek ma skoro odpadol do svojej bejsky. Dobre, tak si ho nechaj, ja idem hore. Ne, tak nejdem hore. Poskladal si sa. Nubák, nechaj. No bene pizzanini. Jeleli. I как to je hipopotamo? Díky. I как to je Respawn. hipopotamo? Kamo, už to točím 38 minút. Ja proste musím niečo ukradnúť. Čo by to bolo za video? No nudné. Ani Kokofanto ale... Wait a minute. Dobre, ukradnem aspoň... Proste musím niekoho ukradnúť, aspoň balóny luleloli. To je to najhoršie zóna. GG. Dobre, ale... No! Marek, Bro ma zavrel vo svojej bejsky jak väzňa. a dokonca tam sú aj lasery. Hurá! Hurá! Ty si umrel a ty si dal respawn, Typek rebirtuje. aby si mohol umrieť aspoň sa pri bejske. What the hell? What the hell? Typek... Respawn. Hurá, hurá. Wait a minute. Hurá. Hento ber. Wait a minute. Okna. Wait a minute. Marek, z okna. Kde si? Cavallo virtuoso, zdrhám s ním a nebudeš ho mať ty, bro. Lero tralala. Pod porkodilo. GG, typek to má povolené, ale pre friendov, nie pre mňa. Oh my god.
Áno, tak sú novička. Čo zastrepeš, buď ticho. Pozora. Ja mám končenú latunka, šupoviny, bananiny, torit, pioniro, kopiro, je tu pane, jo hero, ebvito, andito, Poď kradnúť. Brrrr. Los Yes, som tu. crocodilitos, los Crocodilitos. crocodilitos, los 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 crocodilitos, crocodilitos. Lero, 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 le. Lero, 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 le. Lero, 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 le. Bro, jedno. Leru, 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 le. Bro, nechaj mi ho aspoň. Leru, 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 le. Leru, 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 le. Bro je magor. Dir. Leru. Krokodilo. Nerieši mňa, bro. Leru, Jak to? le. Leru, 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 le. Pridaj. Leru, le. Proste pridám konečne. A kto si ma pridá, ten je magor. Ten je čo, magor? Prečo? Pretože nikto si ma nepridáva nikde. Oh my god, on to lívnul, bro. Tento? Ten, čo mal tralalitu, tralalu. Tralala. Tralalita, tralala. Ale no tak. Typek, no. Tralalita, tralala. Hejt. GG. Marek, Cípni. jak získal pre Boha tú tralalita, tralala? Ale on to lívnul, typek. Kebyže sa teraz pripojíš štepzia, takže cing. Čimpanzíny, A ty sa s ním porozprávaš? Kebyže tak sem príde šteps, bro. Prečo? Aby si sa ho mohol opýtať, že či by ti náhodou nedal. Leru. Bro, jak to vedel? Leru. Zlý bro. Leru. Bombardíru krokodilo. Leru. Zober si leru. Leru. Yes! Ukradol som ho. Marek. Keď to povolíš pre friendov, tak ťa zabijú. Lebo niektorí tu hrajú. Žiaden friend tu nehrá. Oh my. Ale ja viem, že jeden tu hrá. Videl som ho. Dobre, nič tu nemá, bro. A presne ten mal tralalita tralala. Ale to nebol môj friend. Rage table a coil combo. Dobre. Na čo je ten stôl? Na toto. Ono to húči, keď to hodíš. Aha. Počúvaj. A čo to potom urobí? Nič. Iba to húči? Simon is Peter.
Ideme si ukradnúť secrety. La doma secrety. Secretera, bicykletera. Ale že tam čikletéra, bicykletéra je tiež secret. Secretera, bicykletera. Oh my. On ešte avkuje. Yes. Hello. Hello. On vie? On o mne vie? Čau. Nevie. Typek avkuje. Čau, kamo. Ideme. Prečo avkuješ? Neavkujem. Avkuj. Kamo, avkuj. On nebude avkovať. Prečo? Pretože kebyže avkuje... Počkaj, on je na obede a išiel sa asi len pozrieť. Či? No, on je na obede. Lebo sa nehybe. Tak čo tým pádom? Či? Ani tam není, bro. Ani tam není. On asi utekol oknom. Nemôže. On asi utekol a nevšimol som si to, bro. Či? Nie, to bol iný typek. On to lívnul. A hen ten typek zrovna není v bejske. Oh my. No, čo s tým spravíme? Ideme si ukradnúť sebe špideliny. Wow. Marek, Oh my. dúfam, že to zamkli dvaja, že má nejakého kamaráta a naraz to zamkli. To sa nedá. Ten kamarát nemôže zavrieť tvoju besku. Počkaj. Oh my god. Tak to povolil pre friendov. Áno, ale povoliť pre friendov sa nedá. Zámky na nebesky. Počkaj, teraz by som mi nehodila takové. Typek to zamkol. Takže si budem počkať asi koľko sekúnd. Nevadí, musím si počkať iba 2-krát toľko, to není tak strašné. Potom pôjdeme seminy speederovať. Ale nie. Robím si srandu. Ideme ukradnúť seminy speederiny. A keď sa nám to nepodarí, tak som nubak. A ten seminy speederiny bol môj. Typek mi ho ukradol na priváte môjho kamaráda. Odvtedy som ho nevidel. Lenže teraz mi ho naspäť vráti. Burbalóny, luliloli si nechajte, koľko fantov, elefantov už nie. Bro práve tam prebehol. Léru. Burbalóny, luliloli, kapibare. Ale nie. Hej, chill. Ne. Bro ma nechal ležať. No. Poď, musíme kradnúť. Toto video je o kradnutí. Mňa to tak baví. No dobre, ale... No chcel som Dobre, v pondelok urobím... Čo som to počul? Čo tam je? Leru. Nie lerule. Perončelo, lemončelo, kvôli tomu som odišiel z mojej dokonalej pozície. Perončelo, lemončelo. Hodím mu stôl zo schodov. Počkaj, on to nevidí, takže technicky on tam zrovna není a on si nevšimne, keď bude mať toto bejsku. Bež. To máš 100%. Nebro, on sa so mnou svapnul. On to lívol. Ale
pripojil sa ďalší typek, čo tam mal tuším niečo dobré. Cheat? Ešte predtým? Nie, tento nie. Tento má samých ten čísel, to nechcem. Trulila. Dobre, tohto poznám. To je ten čo... Oh my god. To je koľko fanto? Nie, to je Burbano. Tralalita, tralala. Oh my god. Však to musí už vidieť. Videl. Pekný zvuk. Ďakujem, že si ma ukludnil. Ja som to nehodil. Marek, za každým, jak budem naštvať, ty tak rýchlo musíš zapnúť tablet, musíš toto hrať, musíš si kúpiť ten stôl a... Nie, to je A nie tam- To sa a volá tam- naštvatý stôl. A potom... Že hučí tam naštvatý človek. Poď. Unbelievable! Unbelievable! A potom, no vieš čo? A potom ho hodíš tam, kde sa spavneš a ja sa hneď ukludním. Team cheese. Come on. Povedal si krátke. To je jedno. Proste už tam nič nepadne, takže no, toto video už bohužiaľ končí. Dúfam, že ste si ho užili. Pokiaľ áno, dajte like a odber. Snažíme sa dať 100 000 odoberateľov. Oh my god. Ide ku mne. Ne. Hej, naštvatý stôl. Tu máš naštvatý stôl. Takže ešte sme tu mali jednu bitku. Dúfam, že ste si to užili. Pokiaľ áno, dajte like a odber. Bombardíro krokodíla. Ne, môj bombardíro krokodílo. GG. Takže dúfam, že ste si toto video užili. Pokiaľ áno, dajte like a odber. Môj brat strašne zbožňuje tento zvuk. Ten zvuk je najlepší! Ďakujem, Marek, že si ma ukludnil. Garantovaný brain rot good za 0 lajkov. Takže všetci majú dať dislike. Dajte dislike všetci. Čože? Nedávajte! Dislike na toto sa má dať. Na túto cedulu. Nie mne. Mne dajte like. Áno, môjmu bratovi dajte like. Iba na tú cedulu. Čo to tam je? Nie, nedávajte dislajky samozrejme. Ono to od nás chce, nech dávame lajky. Áno. Dobre, toto video končí, dúfam, že ste si ho užili. Čau. Daj Marek, teraz si Takže idem... toto bolo crazy.